Žiacka školská rada pripravila 3. decembra pre tohtoročných prvákov a druhákov imatrikuláciu, na ktorej nechýbalo ani tradičné rozdávanie papierových uší na začiatku programu. Ďalej nechýbali ani hry, na ktorých sa študenti vybláznili. Veď posúďte sami. Súčasťou programu bola aj tzv. Dražba. Žiaci si tu mohli vydražiť niekoho, kto s ním bude po celý zvyšok programu. Nasledovala bohatá tombola. 074 2 3 4 1. Ďalej. Ale to je pre dievča. V závere programu sa svojou hudbou predstavili študenti gymnázia a tak sa ešte koniec programu niesol v znamení dobrej hudby, nálady a tancovania. Z gymnázia v Snine Zuzana Šarudiová a Jakub Juško.